say I'm crazy. Smery a cesty, keď porušíš zákon, nasledujú tresty, zamočané skutočnosti. No, takže my si, Martinko, konečne sa našli. Boska, boska, boska. Dneska musí tam byť kľud, aby nám to nezrušili, vieš? No. Konečne sa, ja som tu zblúdil, ja sa blúdim všade. No. Dobre, tak ideme, môže sa tam kamerovať? Jasne, len sa musíme, všetko sa dá. Tam dobre, no, hasnem, radšej budem oné, aby nás tu nevyhodili, radšej budeme pekne potichu. Svojej činnosti a pri výkone svojej funkcie. Vy ma posielate za ňou, tam prídem, povie, že nie ona, niekde hore nás má zapísať. Moja povinnosť je vás kontrolovať, aby ste nemali u seba zbraň alebo niečo, to je všetko. Áno? Tak si to zjednotite, toto pani, čo tu je na recepcii, lebo minulý mi vydala túto preukaz tá pani, tak kde je teraz tá pani, mi povedzte. Hej, nech to zbytočne sa nezdržiavame. Same bullshit. Same fucking bullshit. Dobre, ja som hotový? To je, no, áno, môžete si zobrať. Môžete, nech sa páči. Dobre, daj kam kameru. Mňa držať? Dobre, ja. Už to pípa, ešte sa neprešiel. No, idete. Som má byť energiou. Pípa, ešte je pípa, ľudí, že? There's that fucking woman. This is like a fucking in 1969. Same fucking bullshit. Musíte mať tie. Tašky vás poprosím na pás. Kocúrkova. To treba ukončiť ako, no. Sem pakačina. Človek teda, aby ho akreditovali, budú odpovedať. Ja som bol hore, ale napríklad, že dole mám tá pani dáta. Ja som bol hore. Teraz si predstav, že my idem zase hore a dole, zase dole. Ping-pong. Ping-pong tu budú hrať. Ale vnútri kľud, mesie, hej? Prosím? Ale vnútri kľud. Á, vlastne. Tak môžeme ísť, alebo už nám dal kartičky? Ak nemáte tie kartičky, tak nie. To pani. 3, hej? 3. Ešte, prepaň, Maťa. Lenka. Maťa, kde? Dobre. Tu máme, my sme to budú čakujem. No, tak sme vnútri. Po bullshite sme konečne vnútri. No, nie, ja budem kľud. Áno, ja budem kľud. Čo sa týka mojej SROčky, alebo SROčky, ktoré som kedysi pôsobila,
takisto som ju zrušila, alebo teda takisto som urobila právne kroky v roku 2004. A to, že chcem povedať, že a teraz ešte by som stracila takú prosbu, že verím tomu, že zadosť učiníte svojim slovám. Pretože ja verím, že ten, kto chce posudzovať iných, musí sám konať to, čo povedal. A vy ste povedali, že ak sa ukáže Valerie Denina, ja sám za jej oslobodenie zahlasujem. Očakávam to od vás, myslím, že máte už aj zústavu nález. A naozaj by som chcela tento výbor poprosiť, aby ste tu nemali tajomníka, na ktorého sa nepozriete, čo v minulosti robil. Myslím toho pána, ktorý vám tú sústavu podáva tieto podania. Aby ste takého tajomníka tu na nevidovali. A aby ste naozaj podania, ktoré dostanete, ja vás chcem poprosiť v rámci všetkých kolegov, lebo všetci kolegovia a kolegyne máme rodiny, máme deti. A špinavé obvinenia, hovorí sa, že keď sa hodí blato na múr, tak blato odpadne, ale fľak zostane. Poprosím vás, aby ste naozaj pristupovali k tomu, že všetci máme rodiny a všetci máme deti a chovali sa profesionálne. A ak príde nejaké podanie, tak nie na základe toho, že niekto vytrhne jednu vetu. Ale najprv si zoberte, preverte si veci, vyžiadajte si ich a potom prosím vás pekne robte tlačovky a dajte ľuďom do eteru, že čo sa deje. Ďakujem. Ďakujem pekne. A kto je z kolegov sa ešte chce zaradiť? Pani poslankyňa Lišková. Ďakujem. Pán poslanec Šimón. Ale pani kolegyňa Lišková. Áno, ďakujem za slovo. Vážení kolegovia, ja by som len jednu vec chcela povedať. Keď si spomeniete na predchádzajúci výbor, ako niektorí poslanci boli za to, aby sa začalo konanie voči pani Vánovej, pani poslankyni Vánovej, tak ja som veľmi rada, že sa to konanie nezačalo. Ale uvedomme si, že vlastne čo sa všetko stalo, čo ona všetko musela vypracovať, teda aby sa očistila, prežiť v súkromnom živote. A myslím si, že vážne by sme sa mali zamyslieť nad tým, aké podania budeme preverovať naďalej a čím sa budeme zaoberať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán Boža Šimón. Ďakujem. Osobne si myslím a som presvedčený, že to podanie voči kolegyni Valovej spĺňa literu zákona, že konanie začať musí. De facto, ono v mysle zákona aj bežno. To znamená, že správne nehovorím o tom, že ktorý dokument je práve relevantný alebo práve nerelevantný. Hovorím o tom, že dneska my by sme v tomto prípade mali teraz teraz sme sa dozvedeli, že na tomto výbore Smer má väčšinu. Čo to znamená? To znamená, že toto všetko je mlátenie prázdne slamy. Pretože akékoľvek argumenty tu sa predostrú, akékoľvek analýzy, akékoľvek proste hocičo, to nebude nič platné, pretože Smer má väčšinu a prehlasujú hocikoho, a nie že prehlasujú, ale si budú hlasovať v prospech pani Vánovej. Takže toto je všetko mlátenie prázdne slamy. Toto je proste kompars. Toto je kompars tomuto totalitnému režimu. A ten kompars tej hre na demokraciu takto vyzerá. Ja ako akceptujem to, čo pani kolegyňa povedala a vnímam aj to, čo odznelo v médiách, ale pre mňa je relevantné to, čo je v tomto výbore. A v tomto výbore je popísaný postup. Začne konanie, predloží pani kolegyňa svoje názory, predloží aj druhá strana, predložia sa aj právne stanoviska, potom výbor kvalifikovanie rozhodne o veci. Kvalifikovanie. Hovno kvalifikovanie, keď tu má Smer väčšinu. Žiadne kvalifikovanie. Smer si tu rozhodne v prospech Valovej a žiadne kvalifikovanie. Formálne, ktorému je zrejme, kto ho podáva, na koho sa pýta.
rozhodnutá. Tieto veci boli splnené. My máme skúmať túto procesnú stránku veci, v tejto chvíli nie obsahovú, a pani poslankyňa Valová sa dostala vlastne svojím vstupom dneska do článku 9 odseku 4. No prosím, totálny bullshit, totálny pojebaný bullshit. Článok takýto, článok onakýto, bullshit, pretože Smer má väčšinu a tieto argumenty sú mlátené prázdne slamy. Pojebané mlátené prázdne slamy. Hra, proste hra na demokraciu. To nie je demokracia. Táto debata je bezpredmetná, pretože Smer ich prehlasuje. Ale oni sa hrajú. Oni sa hrajú na výboru. Toto je výbor pre nezlitú černosť funkcií. Piča, kokot, hovno. Waste of fucking time. Prepáčte, ale rozprávať vopred na veľkých tlačovkách niečo, prejudikovať niečo a potom čakať, že obvinený sa bude vyviňovať. Uvedome si, ako funguje verejná mienka a tie partie ovplyvňujú. Takže nemôžem súhlasiť s mnohými vecami, ktoré tu zazneli. Nebolo to fér, mnohý pohľad. Bolo to totálne nekompetentné. Pán kolega, osuste môžem navrhnúť, lebo prípadne potom pán kolega Šimon. Myslím, že nezmením nič na tom, čo som povedal na predchádzajúcej schôdzi, že najlepšia cesta potom na nenapadnutelnú spôsobu podania podnetu nemusí výsledok vieme, výsledok vieme dopredu, že budú hlasovať prospech Valové. Akékoľvek argumenty sú bullshit, bullshit. A tí toto nevedia, tí to opozične. Je to vlastne. Že ak argumentácia v prospech pani kolegyne Valovej bude taká, že ma presvedčí, že sa ničoho nedopustila, tak práve otvorenie celej procedúry a jej záverečné ukončenie je tou najlepšou cestou, ako čeliť čomukoľvek, čo okolo toho vzniklo. Samozrejme je v inom postavení ona a v inom ten Neborák, ktorý bol 12 dní členom dozorného orgánu akéhosi lesného závodu, ktorý sem neprišiel a nevysvetlil nám, že bol 12 dní v tej funkcii a nedostal za ňu ani cent odmeny, ale napriek tomu sme mu napravili pokutu bez ďalšieho osobného vystúpenia predtým, ako sme začali konanie. Samozrejme, keďže je to vo vlastnom dome, pani poslankyňa Valová prišla a povedala to, čo si ona myslí o celej veci, ale znova, pán Škripek. Šimon, ja chápem, že každý občan môže podať. Ale ja teraz môžem povedať, že na vás niečo, napíšem jeden papier, bez akéhokoľvek dôkazu, aby sa tým budete zaoberať. Veď aj ten občan musí mať nejaký predpísaný formulár a musí tam niečo doložiť, alebo teraz si budeme navzájom, čo to bude za spoločnosť? Že si budeme navzájom na seba vymýšľať a vy budete od rána do večera tu sedieť bez toho, aby boli nejaké doklady a podklady a budete robiť tlačovky? Tak potom viete, že tak potom ja naozaj poviem občanom, nech všetci píšu a vy to tu budete riešiť, lebo každý občan má právo. Ale ten občan musí mať aj povinnosť doložiť materiály, ak niekomu chcem obviniť, veď to nie je obvinenie z toho, že Valová má, ktorý robí kadejaké, aby sa zviditeľnú. Možno vám aj pomáha, ja som počula, že ste veľmi vám napomocní. Áno, a ja mám na základe toho ísť a opäť platiť právnikov, keď vám to, keď zákon ani absolútne nedovoľuje konať. A ja mám zase pre vás spustu materiálov a ísť za právnikmi a platiť to, pretože to niekto chce. Niekto, ktorý nepredloží žiaden materiál a žiaden doklad. Ja to skutočne považujem za ťažký politický šikán od vás ako od člena SDKU. To vám hovorím. Ale veď žiadny politický šikán to není, pani Valová. Veď vy máte, vaši stranici majú túto prevahu v hlasovaní, vy ste nemuseli nič robiť. Vy ste mohli sedieť a smiať sa im do tváre. A keď príde na hlasovanie o vašej vine alebo nevine, vy to vyhráte. Vy to vyhráte, tak toto funguje, pretože vaši spolustranici budú hlasovať vo váš prospech. A keďže je väčšina ich, tak vyhráte. Takže takto, pani Valová, ste nemuseli zaplatiť ani haliet nikomu. Ste tam mohli sedieť so založenými rukami a rehotať sa.
Prečo ste si dali ten právny elaborát vypracovať? Na čo? Pretože chcete hrať na demokraciu. Chcete tu robiť proste zdanie, že tento výbor má nejakú relevanciu. Nemá relevanciu. To má taký ako relevanciu ako výbor v Mussoliniho vláde, alebo výbor v Stalinovej vláde, alebo výbor v Pinochetovej vláde. A proste toto je totalita. Toto je totalita, kde strana, ktorá sa zmocnila vlády, ovláda všetky výbory, ovláda parlament, no a tam dajú tam takého pána Belavého z opozície, no a on sa tam hrá, že predseda výboru, no a čo, keď je predseda výboru? On sa môže na hlavu postaviť, on môže kotrmelce robiť, aj tak si nepomôže, pretože Smer má väčšinu v tomto výbore. Takže to je fraška. Všetko je fraška, všetko je bullshit a proste a. Poslanci to vedia, pani Valová to vie, no ale bude hrať tutok. No ja som išla si dať urobiť právnu analýzu a právne elaboráty a toto. Nemusel si dať. Ste mohli sem chodiť, nohy si vyložiť na stôl a rehotať sa. A výsledok bude tak istý, presne ako bude teraz. Nič sa vám nestane, výbor bude hlasovať vo váš prospech, no a je to. A tak toto skončí. Ale vy ste potrebovali, a nielen vy, ale opozícia. To nielen pani Valová, aj opozícia. Opozícia vie, že tu má pani Valová prevahu. On, každý vie tu, ako to skončí. No ale oni sa hrajú. Oni tu debatujú. Mlátenie prázdne slamy. Tak poďme počúvať to mlátenie prázdne slamy zase. Viedli civilné konanie, keď to uznáte záhodné, to si nie je problém. Problém je v rovine tohto výboru, a to musím povedať aj vo vzťahu k pánovi predsedovi, pán predseda, nepoďme do podrobnosti, či bol konateľom, kedy bol konateľom, ako bol konateľom. V tejto chvíli to pre nás nie je predmetom diskusie. Predmetom diskusie je, že na minulej schôdzi sme prerušili konanie, my máme v tom konaní pokračovať a rozhodnúť, že to konanie je a beží. O tom na najbližšej schôdzi sa môžeme baviť o meritu. Pretože pani kolegyňa Valová uteká dopredu a v hesle najlepšia obrana je útok, nie je asi miestne. Tým si vybojuje väčší mediálny priestor. Ale to je jej vec, to ma nezaujíma. Zaujíma to, že litera zákona, čo je napísané. Nie je možné dopustiť, že u niekoho začneme akési predkonanie a nebudeme postupovať. Nie je možné, aby sme povedali, že trestné oznámenie dám stiahnem ešte predtým, než vyšetrovateľ začne konanie. Neexistuje takéto konanie na Slovensku. Či sa niekomu to páči alebo nepáči, keby to bolo voči mne, aj mne by sa to nepáčilo, ale rád je ten zákon taký napísaný. Keď a nechcem, aby sme v tomto výbore išli cestou, že u niekoho urobíme kategóriu na zákon, u niekoho nie. To znamená, že začneme konanie, v rámci konania vyhodnotíme všetky materiály, ktoré boli predložené, ale budú predložené, a potom rozhodneme, či pani kolegyňa Valová nás presvedčila, že nedošlo k porušeniu zákona, ale toto nemôžeme prejudikovať ešte predtým, než konanie de facto začne. Litera zákona hovorí, že konanie sme začali, a na minulej schôdzi sme svojim hlasovaním, že prerušilo rokovanie, kde si to dostalo v laternom škále. Pani kolegyňa Valová sa ešte hlási, a pani Baňa? Ja len doplním jedným príkladom, ktorý ma teraz napadol, a som ho spravodajcovala, príklad bude výpad. Mali sme veľmi veľké pochybnosti o tom, o obsahu, ale nie o procese podania. My sme začali konanie, pani Bubeníková mala tiež vynikajúcich právnikov, dokladali materiály, ale v konečnom dôsledku prišiel tiež nález alebo odborné stanovisko Ústavu štátu a práva, ktorý podobne skonštatoval ako v tomto prípade, a my sme to ukončili. A toto považujem za normálny, čistý proces. Začať,
A ak je taká pochybnosť, ak sa takto vyslovila aj legislatíva a ústav štátu a práva, no kde je problém, aby sme to konanie zastali? Pán kolega, všimol by ste pred chvíľočku, ale sa snažím prežiť sa presne slova, ktoré prezumujú duši, aby to skoro rovno zadu. Ale pritom ste pred necelou polhodinou povedali niečo, čo ste teraz vlastne odmietli to v ďalšom slovi povedal. Konkrétne, predtým ste hovorili, že každý aj nekvalifikovaný podnet musí byť základom otvorenia konania. Teraz tvrdíte niečo iné. Takže ak si pamätáte, tak presne niečo pred rokom a nepamätáte si to, čo poviete pred polhodinou. Ja hlásim sa o slovo predseda podnetu zástupca, teda jeden z občanov. Na to, aby vystúpil, musí súhlasiť výbor. Súhlasí výbor? Áno. Keď nie všeobecný súhlas musí dať hlasovať, tak to je za to, aby sme umožnili vystúpiť v predsedu podnetu. Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že sme neschválili možnosť, takže pán Daniel, ospravedlňujem sa vám, ale som to rozhodnutie výboru nie pravoplatné. No prosím pekne. Neschválili. Pán Daňo má, chce vystúpiť, pravda, že neschválili. Prečo? Pretože má aj väčšinu. Takže takto funguje. Takto to pojebane funguje. Prosím vás pekne, vy ste tu ako občan. Malo, bolo vám umožnené byť na výbore. Aha. Tu nemôžete sa pohybovať svojvoľne po týchto budovách, ja, tu sú utajené. Ja sa len sem, ja nebieham po Bohu, to je pán ochraň. Nikto tu nie je, ja to nemôžem vedieť. Aha, takže... Ako ja budem mať z toho problém. Ja, tak dobre, takže nie. Takže keď tak buďte dnes, keď to skončíme, tu buďte rozumiem, taký láska. Rozumiem. Dobre, ja som len komentár. Dobre, výbor konštatuje v bode A, že konanie voči verejnej funkcionárke pani Maľovej poslankyni Národnej rady Slovenskej republiky začalo dnes zaručenia podnetu 28. augusta 2014. Po B žiada predsedu výbora zabezpečil vyžiadané stanoviska proti tej verejnej funkcionárky predmetnému výbor podnetu a po C určuje poslanca Jana Vičovského spravodajcu v tomto konaní. To je návrh uznesenia. Dobre, pristúpim k hlasovaniu. Dobre, ak sa tu je za takýto návrh uznesenia, kto je proti? Konštatujem, že sme pomerom hlasov 6 za, 8 proti, dnes spáviť. No prosím, tak to funguje. Totálna praška, totálna pojebaná praška. Vždy zvíťazia smeráci vždy. Ďalší bod je tiež podnet pána Daniana a pána Kúčika, člena Budovnej rady Lepovičovacího štátu. Čože? O, je vonku. Ja pochopím, že podnet namieta to, že pán Kúčik, hoci podnieha zákonu, je tiež na tom legálne právnické osoby, ktoré priadujú na účet podnieta bezpečnosti Českej republiky. Blzka vám, vy si potom, môžem chvíľku vonku? Nie, či vonku, áno. No, nie, ale či môžem, či máte čas. Pane, trváte na tom, že tej vresti neboli teda konateľkou? Áno, je to v internetu registrácia. A na obchodnom registri, alebo... Ešte raz poviem, myslím si, že som predložila jasný, kvalifikovaný právnický výklad, ktorý sa týkal podania, a myslím si, že na základe toho aj výbor rozhodol, pretože ani výbor pre nezlučiteľnosť funkcie nemôže porušovať zákony a nemôže konať vo veciach, ktorých mu zákony dovolia. A ste ochotná aj nám ukázať, pani Balová, ste ochotná aj nám ukázať ten dôkaz o tom, že ste teda neboli konateľkou? Ja som ešte raz povedala, predložila som právnickú analýzu, všetky doklady, dokonca ešte to, že pán doniesol protizákonný doklad, ktorý získal protizákonne, ešte aj ten nasvedčoval, že to bolo nulové priznanie. A ešte raz poviem, aj výbor pre nezlučiteľnosť funkcií musí konať podľa zákona, tak, ako to zákon predpisuje. A bolo tam aj vyjadrenie Sálky. Takže potvrdilo, že konala som vždy v zákone. Presne, tak. Vy ste super. Vy ste super, pani Valová. Môžeme chvíľku? Ďakujem veľmi pekne. A prečo si mohol pán Daňo hovoriť, pani Valová? Ďakujem veľmi pekne. Ja, dobre. Ja nie som členkou výboru. Pani Valová, môžem trošku, máte chvíľku čas? Nie, ďakujem veľmi pekne. Už som všetko odpovedala. Ale ja chcem sa spýtať niečo, čo sa ešte mi to nespýtala. Ďakujem veľmi pekne. Môžem?
A niekedy inokedy? Niekedy inokedy môžem? Ďakujem pekne, príjemný. A nemáte niekedy chuť nám spraviť interview s nami? Ďakujem pekne, príjemný. Či nám spravíte niekedy interview? Ja som ten Daniel, koho nepoznáte, stále hovoríte. Takže tak, no, pán Daňo, otázku na vás. Takže... Lebo neviem, či mi teraz ešte jeden podne... Aha, dobre. Potom... Dobre, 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 no. Ešte poďme na 5 minút a potom vydám. No. Takže preto... Všetko spredáme. Toto je normálne komédia, fraška proste. No dobre, ja sa ešte chcem vás spýtať niečo. No, takže vážení môj Vasky Jugend, teraz vás idem vzdelávať niečo. Vy ste vedeli, ako to tu funguje. Ako to, ako celý švindel totalitný tu funguje. Takže... Pán Daňo, vysvetlíme im to, môjim Vasky Jugend. No, takže tieto výbory, čo sú, ako teraz sme boli, jak sa volá tento... To bol výbor pre nezlučiteľnosť funkcií. Áno, a potom sú všetké výbory, výbor prečo pre... Imunitný výbor. Imunitný pre... Rôzne, proste, tam je niekoľko výborov pri parlamente zriadených, kde majú poslanci... pôsobnosť, môžu rozhodovať o rôznych porušeniach zákona a tak ďalej. No, takže proste bullshit. Ale proste ano. Všetaké, no. Ano. Problém je v tom, že vo väčšine tých výborov má vládnuca strana väčšinu. No. Hej, oni síce mohli udať ako predsedu výboru aj opozičného v rámci dohody, že aj opozičného, ako aby viedol ten výbor ano. A tak ďalej. Ale aj tak zásadnú právomoc pri hlasovaní má... väčšinová politická strana, alebo väčšina ľudí, ktorá v tom výbore je. Hej. Áno. To je ako dneska napríklad. My neumožnili vyjadriť sa Guvaľovej. Podľa mňa došlo k porušeniu práv účastníka konania, pretože my sme neboli ako štandardná verejnosť, lebo vždy, keď sa verejnosť má vyjadriť nejakému veci, keď rokuje výbor, tak musia o tom hlasovať, či ho pripustia, aby sa vyjadrila verejnosť, alebo nepripustia ako občana. Mne dneska neumožnili, pretože zase tam bola väčšina za Smer. Áno. A neumožnili mi, aby som mohol verejne vyjadriť svoj názor k tomu, čo hovorila pani Vaľová, hej. Ano. Ona sa mohla vyjadrovať, pričom ano. To tiež nie je štandard, že by prišiel... Aj na vašu áno, osobu, aj na môj, áno, čo ale ja, spätne... Nie som preverená osoba. Preverená osoba je ona. Ju ano. Sme výbor preverovali, nie mňa. Ano. Tak ona začala tam všelijaké vyberať nepravdy a klamstva. Hej, no. Čo môže, ale hovorím, to nie je o mne. Výbor mohol konať aj sám. To ale... nemusel som ja dávať podneť, to mohol aj výbor dať. My si dali podneť, pretože nikto iný ho doteraz nepovedal. Ale keby vám aspoň umožnili odpovedať ano. Na jej alebo obvinenia. Alebo doplniť ústne názor alebo dôkazy v tom konaní, hej, ano. Tej Vaľovej. Takže... Oni by to neumožnili no. proste. Takže toto je tá podstata, toto je prečo musia byť zrušené ano. Politické strany. Ano. Bol som ako účastník konania, čiže... Ako účastníkov konania je tam nerovnosť účastníkov konania, pretože my sme boli navrhovatelia, ona je ten, ktorá je podozrivá z toho porušenia zákona, pričom už sa preukazuje, že k porušeniu zákona došlo. Akurát idú teraz skúmať imunitný výbor, vlastne nie imunitný výbor, výbor pre nezlučiteľnosť funkcií, ide skúmať, že či možno ju postihnúť aj za minulé volebné obdobia, pretože ona prišla s názorom, že... Keď porušila zákon v minulom obdobnom období, že teraz nemôžu ju prerokovať a dávať jej pokutu alebo sankcie za to, ano. Že v minulom obdobnom období tomu porušeniu zákona došlo. Čo keby sa stalo, že teraz, aby ju usvedčili z tohoto, že v minulom období došla, tam zase sa chcú robiť cez hlasovanie. Ja by som povedal, oni to tak chcú urobiť, a keby prišla nová vláda, tak všetky trestné činy v minulosti sa nebude pozerať, lebo je to nová vláda. Hej? Dobre. Keď mali ste dostať teraz, však teraz chodia pokuty po celom Slovensku, mi nám hlásia desiatky podnetov, všelijaké pokuty za neskore podanie daňového priznania, za neskore zaplatenie dane, za všeličo možné spred 4-5 rokov. Dobre. Tak prečo potom, keď pani Vaľová tvrdí, že keď porušila zákon v minulom volebnom období, prečo aj tamto sa nezahlasujú takéto drobné priestupky, za ktoré teraz všetci občania a podnikatelia po Slovensku dostávajú pokuty? Dobre. A teraz, je to nová vláda? Kto rozhodne, že ona je, by mala byť brata na zodpovednosť za to minulé obdobie? To zase hlasovaním, nie? No nie, nie, teraz dajú to nejakým právnym expertom preskúmať, že či zákon sa vzťahuje aj na to výrobku. Dobre, ale keď teraz 20 právnych expertov, 20 rôznych názorov, tak sme tam, kde sme teraz. Nie, tak oni musia sa ujednotiť na tomu, tak uvidíme. No tak sa neujednotia, to toho garantuje. Ale v konečnom dôsledku? To garantuje, že sa neujednotia, tak to čo? Právnici fungujú. Čo? Prečo? Máš nejaké, máte nejaké poznámky v poriadku? To bolo hlasovanie. To bola iba úvaha, že sa poskytne benefit, pretože sú nejednoznačné priadne názory, hej? Aha. Ale tým, že poslankyňa Vaľová dostala ten priestor, ano. Hej, kde nebola, kde si porozprávala, čo chcela,
a navrhovateľ, ani ľudia, ktorí tam boli, nedostali ten priestor, tak si všetci vypočuli poslankyňu Valovú aj s jej srdečnými rečami, lebo inak sa to nazvať nedá, namiesto toho, aby sa vyjadrila k tomu, čo mu mala, a síce prečo bola ako konateľka. Toto nikoho nezaujímalo. A všetci, ktorí tam sedeli, poslanci Smeru vo výbore, odsúhlasili, že ich to vlastne nezaujíma. Áno, presne, no. Takže preto toto je osvedčený spôsob, ako sa fašizmus zmocní vlády. Takže si spravia väčšinu, a takto to bolo za Mussoliniho, takto to bolo za Pinocheta, takto to bolo za Papada Duvalie. Proste menujte všetky totalitné režimy, to je jedno, či komunizmus, taký izmus, regardless, aký izmus, takto to funguje. Raz sa zmocnia väčšiny, tak tu zavládne totalita, preto, lebo tu nie je už jednoducho možná demokratická debata. Na kýho čerta tam toto bolo robené, keď aj tak vieme dopredu výsledok, že majú väčšinu, no tak oni budú hlasovať vo svoj prospech. Oni nebudú hlasovať proste proti sebe. No. Takže už sme videli... Prosím? Áno, áno. Ja by som iba chcela povedať, že toto bolo podľa mňa absolútne nekultúrne ignorovanie. Nie, nekultúrne, proste to je normálne fašistický spôsob, kde máte väčšinu, totalitný spôsob. A sa rozhodne, Valová nebude stíhaná, sa to povie všetkým a idú tam, aby tam môžete právne úkony a takéto právne, však Valová hovorila, že tam takéto sociálne vypracovať. Hovorila, že má najlepších právnikov, hovorila, že má jedný z najlepších právnikov na Slovensku. Ďalej, čo je veľmi závažné, Valová povedala, že takýmito údajne obvineniami nepodloženými, pritom máme jasne podložené, že bola konateľka spoločnosti, ju zaťažujeme, že má vysoké výdavky na takých právnikov. Pritom sa pýtam, pani Valová, máte tri funkčné platy, hej? Ako sa má brániť potom bežný občan, ktorého prenasledujete, tak ako napríklad mňa, pán Počiatek, hej, za údajné ohováranie. Pritom ja sa nikdy nesťažujem, že či ma prenasleduje alebo neprenasleduje niekto. Ja musím tiež trpieť tie úkony vyšetrovacie, ktoré voči mne vedú. Tak ako vy, keď ste a obzvlášť vo verejnej funkcii, tak tiež musíte znášať určitú formu verejnej kontroly. Ja si pýtajte občanov, ktorí zarábajú 400-500 eur, ako oni sa dokážu na súde brániť, ako ich bráni tento štát pred súdnou mocou alebo pred rôznymi... Nebráni, sú vystavení na pospas. Na pospas vo svoj voli. Áno, čiže strašne dneska plakala, koľko veľké výdavky ale má na to. Ale to je celý trik, že pani Valová veľmi dobre vie, že tam má Smer väčšina. A pani Valová veľmi dobre vie, že ona nemusela ani halier minúť na žiadneho advokáta. Prečo? Pretože ona vie, že nikto proti nej hlasovať nebude. Pani Valová si tam mohla vyložiť nohy na stôl, rehotať sa tam, zobrať pilník a pilníkovať si svoje nechty. Mohla zobrať zrkadlo a malovať si svoju tvár a rehotať sa všetkým, pretože ona vie, všetci vie, že proste výbor bude hlasovať v jej prospech, pretože je tam väčšina smerákov. Takže toto je bullshit. To, ak je pravda, že vyhodila peniaze, tak potom je, alebo potom je sprosta. Však ona vie, že tam má väčšinu. No na takého čerta jeden halier miniem na právnikov, keď viem, že budú hlasovať môj prospech. No. Ale to je, ak my zverejňujeme všetko, však pani Valová, ukážte tie účtenky, koľko ste zaplatila za tých právnikov. Nezaplatila nič. Proste len bullshituje Mati prázdnu slavu, pretože ona veľmi dobre vedela. Nemusí nikomu platiť nič. Smer má väčšinu. Nebudú hlasovať proti nej. Tak proste tu len prišla mlati prázdnu slamu. Ale aj ostatní mlatia prázdnu slamu. Pretože aj pán Beblavý vie, aj všetci, co tam boli z opozície, nič sa neudeje, pretože má Smer väčšinu. Všetci opozícii to vedia, tieto výbory, to sú všetko frašky, pretože vo všetkých výboroch majú väčšinu smeráci. So na keru piču tam budete sedieť a právne úkony a piču právnu a takú právnu hovno, bullshit, waste of fucking time. Pretože čokoľvek spravíte, aj kotrmelce budete robiť, Smer vás prehlasuje, vážni páni. Vy môžete zobrať, ale čo? Títo hadičkova musia ukázať nejakú aktivitu. No, ja som pán Škripek. Pán Škripek tam sedel krásne. No, ja som bol sedel na výbore dneska. Pani Valovú sme skúmali. Choj, pán Škripek. Pán Škripek, vy viete veľmi dobre, že čo bude výsledok tohto skúmenia, že Smer prehlasuje vás.
To vy ste si len proste teraz nejakú aktivitu a teraz poviete všade. Ja som pán Škripek. A ja som bol na pani Balovou, čo som robil, tam sme boli na výbore, dneska sme mali výbor. Pán Vasky, nemám čas na vás, prečo pán Škripek? No ja mám výbor, pani Balovu tam skúmame. Pán Škripek. Bullshit! No a ešte by som povedal, lebo ak odchádzali postupne tí poslanci Smeru, pýtal som sa ich, že čo by odkazali svojim voličom, lebo majú zodpovednosť za svojich voličov, oni sú iba predĺžená ruka svojich voličov. Že ako im vysvetlia, že mi neumožnili sa vyjadriť k pani Vaľovej, hej? Nech vysvetlia svojim voličom, že prečo v ich ponímaní ja by som sa nemohol vyjadriť rovnako ako pani Vaľová sa vyjadrovala ku mne, ku svojmu konaniu a my, čo máme najviac informácií, prečo my sme sa nemohli, prečo ja som sa nemohol vyjadriť, hej? Nech toto vysvetlia svojim voličom, nech to ich voliči vidia, že ako nie je umožňované, aby sa konalo v takýchto veciach verejných a vo verejnom záujme. Ešte kolegyňa by niečo možno chcela dodať? No. Ja nič, ja len pozerám. Ja si myslím, že to nie je vôbec o voličoch Smeru ani voličoch. Ale je to o všetkých ľuďoch, ktorí tu žijú a o tom, že tu existujú nejaké práva, že tu existuje nejaký zákon, hej. Ale neviem, vo fašistickom režime totalitnom. Ale neviem, oni si tu je svojvoľa. Ale vôbec vyhadzoval nejaké peniaze za nejakých právnikov, keďže sa cíti transparentne čisto, pretože v tom prípade nepotrebuje žiadneho právnika, ale stačí, aby povedala, tu som to zrušila. A nie, tam ona nemusí nič, no ale podstata je tá, čo tu povedal pán Daňo, že prečo že vysvetli svojim voličom, lenže pán Daňo, voliči Smeru trpia štokholmským syndrómom. To sú ľudia, ktorí žijú v biede, v mizerii, hlade, beznadej, zúfalstva a sú traumatizovaní touto biedou, tým beznadej, tým zúfalstvom. No a príde taký Fico, istoty, a už aj budem voliť Fica. A nebudem sa pýtať. A keď poviete, že Fico je zlodej, alebo preukážete akékoľvek kriminálne správanie do vlády, to nič. To je štokholmský syndróm, proste oni ich budú zastávať. Proste obeť zastáva svojho mučiteľa. A to je podstate štokholmského syndrómu. No. A ešte posledná vec. Dneska na výbor zamietol jeden podnet, lebo dneska prerokovali tri podnety. Jeden z tých podnetov smeroval na členov vedenia letiska. Veľmi horúca téma teraz. A oni údajne podali majetkové priznania, pretože ako členovia predstavenstva štátnej firmy, štátom vlastnenej firmy, ich majú povinnosť podať. Výbor ich nezaregistroval, ale nezverejnil. Údajne z toho titulu, že letisko nie je evidované ako štátna firma. No, hej? Proste. Lebo je jeho akcionárom aj Fond národného majetku. A exaktný výklad zákona hovorí, že za určitých okolností sa to nechápe ako štátna firma, ale aj tak je to štátne. Nie je to 100% štátne. To je ako keby sme zobrali, že štát založí akciovú spoločnosť, akciová spoločnosť založí ďalšiu spoločnosť a povedia, že tá posledná spoločnosť už není štátna, pritom môže mať 100% účasť štátu a tí štatutári, aké by potom nemali žiadnu povinnosť ani zodpovednosť pred verejnosťou, hej? Čiže celý zákon je úplne cestnej podobe. Presne tak, a oni vedia, že keby to prišlo na nejaké hlasovanie, alebo čo, oni majú väčšinu, takže oni hociaký bullshit povedia na odvodnenie, proste je to nonsense, ale vedia, však my máme väčšinu, nám sa nič nestane, my máme na súdok dostaneť svojich ľudí. Takže takéto výhovorky. Takže povieme. Takže tak. Zahlasoval Smer. Áno, Smer zahlasoval. Ako vždy. Ďakujem. Takže tak.